Volám sa Adam Žák a pracujem ako prevádzkar reštaurácie Towers Prime Steakhouse. Celý koncept je postavený na kvalitnom hovädzom mäse z Ameriky v kvalite USDA Prime. Najvyššia možná značka v Amerike. Udeľujú túto známku maximálne 3%. Je známe mramorovaním intramuskulárneho tuku. Vek zvieraťa je maximálne do 30 mesiacov. Určite americký USDA Prime Filet. Je to naozaj vlajková loď toho, čo robíme. To sa nebojím odporučiť hocikomu a hocikedy. Počas teda tých 16 rokov sme dokázali udržať tú kvalitu a veľmi sa tešíme z lojality našich zákazníkov, že vlastne robíme to pre nich a vznikla tu naozaj komunita ľudí, ktorí medzi sebou sa poznajú, stretávame sa, dokonca aj mimo roboty. Dotýkačku používame už rok a vlastne systém, ktorý sme mali predtým, sme nevedeli využívať, tak povediac, odkiaľkoľvek. Dneska naozaj, keď sa tu niečo vyskytne a aj sa tu nenachádzam, vieme sa pripojiť, vieme s tým pracovať, viem pracovať z domu, čo sa kedysi vôbec nedalo.